Mojím dnešným hlavným hosťom je naozaj hviezda. Je to muž, vynikajúci herec a bez zveličovania by som mohol povedať, že hádam svojho času najpopulárnejší z tých najpopulárnejších. Ľutujem, ale budem sa riadiť hlasom rodu, ktorý mi prikazuje bezodkladne sa uchádzať o rodičovský dom. Pamätaj, kto seje vietor. Nebojím sa búrky. Nebojte sa, nič sa vám nestane. Som dôstojník konfederácie, zaručujem vám bezpečnosť. Ponáhľajte sa svoje domy hasiť. Dámy a páni, Jozef Adamovič. Nejak tá kariéra a tieto veci, to mi ako nič nehovorí. No dobre, nehovorí, tak ale je to úžasná kariéra, máš toho strašne veľa za sebou. A bolo také obdobie, keď si nakrúcal Vývad Beňovský, ano, a najmä keď sa to premietalo, že v niektorých rodinách dokonca krstné mená dávali, ja neviem, Vývad Beňovský Kováč, alebo Vývad Beňovský, že zaradili ťa medzi krstné mená, si bol neobyčajne populárny. Jozef Adamovič sa narodil 23. apríla 1939 v Trnave. Hej, vítam! Ako je tam hore? V roku 1960 absolvoval herectvo na Vysokej škole múzických umení v Bratislave a stal sa členom Slovenského národného divadla. O jeho popularitu sa ihneď po škole postarali českí režiséri, ktorí mu poskytli príležitosť vo významných filmových projektoch. V roku 1975 prišla životná rola Moritz Beňovský. Jozef Adamovič nemohol chýbať ani v iných kultových filmových a televíznych dielach svojej doby. Vyštudoval divadelnú a filmovú réžiu v Moskve, no po roku 1991 sa v médiách objavuje už len zriedkavo. Poď sem, Emilko, poď, neokúňaj sa, okoštuj rybársku robotu, aby si vedel, čo ťa čaká, ak sa nám pripletieš do rodiny. Nezaškodí občas o trochu popíchať, aj tak spí po stojačky. Ja? Ty si sa zbláznila. Ja by som to predsa nikdy nemohol urobiť, nechápete? Nie som hlupák. Ešte raz krásna pani, na našu lásku. Ach, Búra, neviem, či od strachu nezomrie. Po jeho boku sa vystriedali najlepšie slovenské a české herečky. Hviezdoslavovú Hájnikovú ženu by však nebol zahral lepšie nikto iný ako jeho vlastná žena, Božidara Turzonovová. Miško môj, čo nového v hore? Oj, veľa novôt, preveľa. Pán zajac vo Varštati krach tam pilne na oplecku štepí i vzkazuje ti rúče pekne, že zhotovené tebe dá. Oj, kvietok môjho blaha. Však hej. Čo už, keď už musím? Jak? Neľúbiš viac vrele celé? Tak od soboty do nedele. A v stred týždňa? Banujem. A nepovieš mi za kým, za čím? Že rodičov som nepočúvala. Čo? Ako ich to omínalo. Mať nutká, otec pohýna. Hneď nadajú mi do rohatých. Už koľko rokov na všech svatých mať otec v sile zhasína. Dámy a páni, sami ste videli, že kedysi Hájniková žena, ale neskôr skutočná žena Jozefa Adamoviča, naša skvelá kolegyňa Božidara Turzonovová. Jozef Adamovič účinkoval v mnohých televíznych inscenáciách. Herecké príležitosti dostával najmä v postavách z histórie. Skutočne v nich vynikal. Milos! Milos!
Chimena, poklad môj. O vrchol všetkých hrúz. Za otcov našich čest. Koľko múk, koľko slz. Veril by s Rodrigo, Možné je to, Chimena. že blízke šťastie tak chytro sa pomíňa. Ach, múky smrteľné. Jozef Adamovič hral vo viacerých významných českých filmoch pod taktovkou režisérskych osobností, akými boli Otakar Vávra alebo Vlastimil Krejčí. Ještě chvíli. Chtěl bych vás překvapit. Partnerom mu boli mnohí vynikajúci českí herci. Jsem si svou chotí naprosto jist. A jak jste to myslel s tím koněm? Milosti, věnuji vám ho darem. Seznámte se, to je Dan. Představoval jsem si vás staršího. Předseda správní rady Atlantic Corporation. Šéfův mladší bratr. Dáte aj nám zarobiť. Rád. Jména. Imro Jakubec. Tak poďme sa pohrúžiť. Poď. Vidím sám seba zas, vidím náš dom, vidím sa v ňom, som dieťaťom malým, čo v kráľovstve hier si hľadá svoj smer na tej púti k dospelým. Dnes už to viem, svet krásny býval, keď z okna som sa díval, len nevinnými očami. Ten čas je žiaľ už za nami. Dnes už to viem, svet krásny býval, v ňom smial som sa a sníval, v ňom trpel som aj miloval, aj smútil, aj sa radoval. Nevravím, že čas všetko vzal, spomienky nie. A pocítil som prvý raz, čo znamená jej hlas. Cítil som jej dých, jej pery na svojich. Zakrútil sa so mnou svet, ach to bol let. A tiež spomínam, aj bez presných slov, na tie tváre priateľov. S nimi som prežil veľa vzácnych chvíľ. Nikdy som to netušil, čo dnes viem. Svet krásny býval, keď z okna som sa díval, len nevinnými očami. Ten čas je žiaľ už za nami. Dnes už to viem, svet krásny býval, v ňom smial som sa a sníval, v ňom trpel som aj miloval, aj smútil, aj sa radoval. Nevravím, že čas všetko vzal. A tak sa skrývam. Skrývam sa do spomienok. Svet spomienok mám stále vo svojom srdci. A inak už to nebudem.